Jdeme do finále a dovolte mi teda prohlásit, že vítězem národního finále soutěže Pilsner Urquell Master Bartender a nejlepším ze všech slovenských barmanů, kterého čeká postup do slovenského finále, se stává... Ale to by bylo asi příliš jednoduché. Áno, a veľmi rýchle, nie? Dovolte mi preto, aby sme pozvali sem na pódium aj zvyšných členov odbornej poroty, pani Zuzanu Litvovú, pána doktora Jana Píriho, Vojtecha Homolku a tiež obchodného riaditeľa spoločnosti Pivovary Topvar pána Štefana Fintu, ktorý v rukách poťažká zlatú trofej pre víťaza. Verím, že aj výsledky sú pripravené. Nádych aj pre finalistov. S úsmevom zatiaľ, škrípať zubami budete možno neskôr. Já si myslím, že je čas, abychom požádali pana Štefana Fintu o několik slov, protože on je tím člověkem, kterému ten trh patří. No, ja si myslím, že takto u vás sa hovorí, ak si to dobre pamätám, že pivovar pivo vyrábí a hospodský ho delá. Je to tak? Takže pevne verím, že budete v tomto pokračovať a dotiahnete to k dokonalosti na tom svetovom finále a konečne Slovensko bude mať svetového víťaza. Už by sme si to, myslím si, že zaslúžili. Budeme proto dělat všechno a možná někdo z této desítky se stane tím šampionem. Takže pojďme na třetí místo. Na třetím místě Ako sa cítite? Zvláštne? se umístil pan Ladislav Palkovič. Blahoželáme. Ladislav Palkovič, tretie miesto. Blahopřejeme. Já myslím, že Láďu můžeme požádat o několik slov. Ďakujem veľmi pekne, veľmi si to vážim a zavezujem na to. Děkujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Ja síce nie som macher v matematike, ale mám taký pocit, hraničiaci s istotou, že nás čaká druhé miesto, teda nechcem predbiehať teda. Je to taková jakoby trochu bramborová medaile, protože to není postup do světového finále. A na druhém místě a vícemistrem Slovenské republiky se stává pan Josef Ďurica. Ďakujeme veľmi pekne. Děkujeme Josefovi.